Tak počúvajte ma teraz, hej. Tá Išiel druhá. som normálne, včera som šiel, vieš. No, Včera som poď. šiel. No, išiel, no. Včera som šiel normálne pred školu, hej. No, A no. počúvam tam nejaké decká, že šupujeme do toho tábora, však Wi-Fi na zadarmo, ne? A No. instantne vyberiem telefón, lebo No. proste vieš, zmenil som proste Wi-Fi, vieš. Keď Hej, som no. bol v škole, dávno už, to bolo mesiac dozadu možno, 2, hej. A teraz vyberiem telefón a pozerám a tam žiadna Wi-Fi nie je, iba No. tá, čo som ja zmenil, Klobáska. že klobáska proste. A že, no chalani, choďte do toho tábora na týždeň a môžete hovno, lebo neviete moje heslo. A normálne som sa začal smiať, ale sa na mňa pozreli, že aký som retard, vieš, nepochopili. Tak som na nich zamával rukou, takže však vy neviete čo, a odišiel som. A normálne, taký feel som mal normálne v srdci, že rekt som starobato. boss. Takže to bol koniec príbehu, lajkuj, subscribuj. Ty si Čusak. riaden super, ty kokos.